Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri novom videu. Dneska sa spolu zase budeme líčiť a ja už vám ukazujem ten look, ktorý som dneska vytvorila a podľa názvu je vám jasné, že budeme si robiť nejaký look podľa make-up trendu, konkrétne toto je Pumpkin Spice Latte Make-up. Samozrejme, tieto trendy momentálne neurčujú až tak úplne presne 100%, že ako čo má vyzerať, takže toto je taká moja variácia na ten make-up trend. Je to vlastne líčenie, úplne klasické líčenie nejakých takých jesenných farbách. Ja som si k tomu dala aj takúto blúzku a vlastne tá blúzka ma trošku inšpirovala urobiť takýto make-up. No a pri tomto líčení si trošku aj pokecáme o tých make-up trendoch, o trendoch celkovo v kozmetike, pokecáme si trošku o limitkách, ktoré nás čakajú v drogérii a čo sa deje so známou značkou, ktorú môžete nájsť v drogérii, teda aspoň z môjho pohľadu. Tak teda poďme na to líčenie. A poďme rovno teda na ten make-up. Ja momentálne testujem toto Balea Aqua Augen Roll On, pretože neviem, čo sa stalo, v poslednej dobe mám naozaj extrémne váčky pod očami, v živote nikdy som nemala a to je po obede a mám váčky pod očami. Držím to v chladničke, takže skúšam, uvidím, aké to bude. A práve teraz som si umývala pleť čističom od Yves Lom a zostala mi nejaká začervenaná, takže predpokladám, že tento čistič asi veľmi pre mňa nebude. A dávam si na pleť takýto hydratačný Pro Perfecting Collagen Primer Tasche Clad od značky Avont, aby sa mi trošku tá pleť zhydratovala, pretože nejdem už nikde, takže SPF-ko si dávať nejdem. A dneska som sa chcela s vami tak trošku aj porozprávať o tých momentálnych dnešných make-up trendoch, pretože úprimne je to šialené. Naozaj tieto make-up trendy, ako teraz sa nazývajú, tak prakticky sú to obyčajné klasické líčenia, ktoré už poznáme. Ja ako make-up si beriem tento Maybelline Superstay 24-hodinový skin tint. Chcela som niečo iné použiť, ale momentálne to používam, vyhovuje mi až na dve veci, o ktorých vám poviem potom v nákupoch a recenziách, takže používam ho, pretože mi momentálne najviac vyhovuje. A tie make-up trendy sú naozaj také, no, keďže ja už mám pomaly 40 a už som asi videla všetky typy líčení, ktoré sú. A neviem, či existuje ešte nejaký typ, trend líčenia, ktorý by ma nejak extra prekvapil. Tak, no a samozrejme, zapracujem si to húbkou, ale vidím, že tá húbka si toho zožere trošku veľa, ale nevadí. A nazvať nejaké obyčajné hnedé dymové líčenie očí, ani neviem, ako sa to volá, myslím, že cappuccino make-up, alebo cafe latte make-up, alebo niečo také. Akože je to také, no dobre. Chápem, aj mladé dievčatá okolo 20 sa chcú líčiť a ono to vždy lepšie znie, keď poviem, mám nejaké cappuccino líčenie, ako že mám líčenie v hnedých tónoch. A ja som také líčenie v hnedých tónoch dokonca už aj minulý rok robila. Máte to tu niekde na v týchto mojich videách. Už minulý rok bolo moderné také líčenie v hnedých neutrálnych farbách. Takže ak by vás to zaujímalo, tak viete si to vyhľadať. A ja som si teraz dneska vybrala, bože, ten krk, aký mám červený, to čo sa so mnou deje. Čiže mám košelu. Dobre, na tú bradu si to navrstvím, pretože som sa mi zdá, že na tú bradu mi to dosť výrazne presvitá tá moja pokožka. A dneska si teda urobíme Pumpkin Spice Latte Make-up, ale bude to vlastne taký klasický make-up v jesenných farbách, inšpirovaný jeseňou. Budú to hlavne nejaké bronzové hnedé tiene. Áno, je to Pumpkin Spice Latte Make-up, ale pre nás, ktoré sme už toho trošku viacej videli, je to klasický make-up v jesenných farbách. Samozrejme, všetky produkty, ktoré budem dneska používať, nájdete dole vypísané v popise, aby ste to nemuseli nejak extra hľadať, aby som nemusela stále hovoriť, čo používam. Toto je korektor od Debory, Debora Milano, ktorý vlastne už dopotrebovávam, takže sa ho snažím používať každý deň. A tieto trendy, momentálne je trend naozaj každú chvíľu nejaký iný, dokonca niekoľko trendov. Ja vám sem, akým si rozpracovávam tento korektor, dám aj nejaké
trendy, ktoré sú teraz moderné, napríklad strawberry makeup, vanilla girl makeup, čo som úplne nepochopila, pretože to je úplne, že maximálne neutrálne líčenie, skôr také, že no makeup makeup, ako nejaké vanilla girl, ale dobre, v poriadku. Potom ten chocolate makeup, chocolate girl makeup, potom som tam videla niečo ako French girl makeup, to vlastne bolo líčenie, tiež nahé líčenie očí s červeným rúžom, také naozaj inšpirované francúzskym štýlom. A najviac, čo ma pobavilo, bol tento matcha latte makeup, kde si vlastne tá dievčinka prdla nejaký zelený tieň v tyčinke, ktorý ani poriadne nerozpracovala, ani sa s tým nejako nebabrala, a teda matcha latte tým make-up bol na svete. To naozaj všetko, čo si vytvoríme na pleti, tak musí mať nejaký názov, musí to byť nejaký fancy názov, lebo jednoducho nemôže mať len obyčajné hnedé dymové líčenie očí, alebo nemôžem byť len neutrálne no make-up, make-up nalíčená. Na zapudrovanie si berem tento Trendy Dab True Matte Compact Powder a použijem na to túto húbku, ktorá robí naozaj krásny efekt, fakt absolútneho vyhladenia, takže toto je pre mňa, že bomba absolútna. Keďže toto je dosť výrazne zapudrované a prepudrované, tak beriem si tento Matte Fix od Revolutionu. Ja si ako bronzer beriem toto, čo ja stále používam ako zrkadielko, je to Catrice Face and Bronzer, ani už neviem, ako sa to volá, lebo už je to zodratý ten názov normálne, takže Maxi Matte Face and Body Bronzer v oteň 020 Be Brave. A ja to už mám akože v takomto stave, ale normálne neverím, že ja sa dostanem v tomto, ani neviem koľko gramovom, myslím, že toto 26 gramovom bronzeri, že sa dostanem na panvičku, akože to by bolo fajn. Dobre, urobím si jemné kontúry, naozaj len jemné. A keď už som pri tomto Catrice bronzeri z nejakej limitky, tak všimla som si, že teraz cez leto nejako tie naše obľúbené drogerkové firmy prestali chrliť jednu limitku za druhou. Takže som z toho aj tak trošku potešená, pretože naozaj tie limitky boli za mňa úplne totálne o ničom. A keďže toto líčenie má byť v nejakých takých jesenných farbách, tak ja si beriem túto korálovú do oranžová sfarbenú licenky od značky Jovo Blush, ktorú som si kúpila v Chorvátsku, takže neviem, či sa ku nej dostanete, ale teda sedela mi do tohto make-upu, do tohto líčenia. Ale už som videla, samozrejme, už prišla jeseň, september, takže naše obľúbené firmy, ktoré chrlia, nedala som dáko veľa tej licenky, ktoré chrlia limitky jednu za druhou, a to je hlavne Catrice a Revolution, tak znova sa vydali do boja. Prečo toto mám také uschnuté? Do boja, a jednoducho zase budeme mať tie isté limitky ako vždy v kolaborácii s Disney. Neviem, koho to ešte zaujíma a baví tieto Disney kolaborácie, ako keby žiadna z nás nemala nič od Catrice z kolaborácie Disney doma, akože tak sa tvária, ja neviem. Teraz dokonca bude mať z Disney kolaboráciu ešte Essence, takže samozrejme Catrice a Essence je rovnaká firma, takže samozrejme sme to mohli čakať, že to príde, ale ja neviem, ja tieto limitky strašne už nemusím, pretože ono je to naozaj len o tom obale a nejak nemám pocit, že by to človek potreboval do tej svojej zbierky. Prečo som si urobila takéto flaky? No nič, budem si musieť zobrať normálnu licenku. Viem, prečo sa mi to nechcelo rozpracovať, preto som si najprv ten make-up zasetovala a až potom som si začala dávať licenku. Moja chyba, beriem si od Catrice Cheek Lover 010 Blooming Hibiscus, ktorá je taká marhulková s odleskom do zlata, a trošku sa to budem snažiť zakamuflovať, pretože toto je tak trošku fail, tie líčka, čo som tuto sa mi podarilo vytvoriť, nevadí, stáva sa. A ako rozjasnilo, všetky to zlaty som našla od Essence Highlighter, ktorý bol ešte v tej
zimnej limitke a vlastne ja skoro ako nepoužívam highlightery, tak ja mám možno doma 3 alebo 4. Takže dosť málo. Aby som nezabudla, tak vykontúrujem si nos, pretože ten môj nos, on to potrebuje jednoducho tie kontúry trošku napraviť. Ale ja sledujem okrem vlastne tých oficiálnych slovenských stránok, tak mám nejaké asi dve dievčatá, ktoré z Nemecka, ktoré dávajú rôzne drogerkové novinky v Nemecku a nejaké také tipy. A už som videla, že Catrys bude mať teda novú limitku, ktorá asi príde aj ku nám, volá sa to Metaface alebo niečo také. Dobre, idem si urobiť obočie, beriem si celú skus Actionu a s tou si urobím obočie. A ako som dávala jedno storičko na Instagram, tak mi strašne príde, že Catrys začína ísť cestou Makeup Revolution. To znamená, že začínajú kopírovať produkty od známejších značiek a urobia presne tú svoju verziu. Doteraz to bolo také nejaké kvázi, ako by som to povedala, inšpirovanie, ale niektoré produkty teraz, čo som videla, tak akože to je už čistá kopírka a v nich sa vám Catrys nehnevá. Na čo potom vydávajú 30 produktov každé 3 mesiace, keď nie sú schopní vytvoriť niečo nové. Čo sa týka tohto soft filtru, neviem presne ako sa to volá, tak vlastne to je nejaký dupe na Charlotte Tilbury primer, dobre, v poriadku, urobili si vlastnú verziu, to ešte beriem, ale čo sa týka tejto paletky, ktorá je v tej ktorá je v tej limitke Metaface, akože pardon, toto je čistá okopírovaná paletka Ariane Beauty od Ariany Grande. Takže nech mi nikto nehovorí, že nie. Dokonca aj tá skladba tieňov je dosť podobná, ten obal akože vyšlo s tým Ariem a zrazu má Catrys presne taký istý nápad. Neviem, ja nemám rada Revolution presne kvôli tomu to, že niekto niečo vymyslí, dá si s tým prácu, naozaj nájde niečo nové, zaujímavé, neokúkané a oni za 2 mesiace to vyhodia ako ich produkt s trošku nejakými obmenami. Neviem, nepáči sa mi to. Ja viem, že je obrovský pretlak aj teraz tých značiek, produktov, každý sa snaží prísť niečím novým, neokúkaným, ale keď to neviem, alebo ma to nenapadne, tak aspoň to neurobím tak okato, že zobrala som niečo a vyzerá to presne takisto. Nehovorím vôbec o tomto primeri, ktorý je v origináli toto. To je presne to isté. Dosť ma to mrzí, pretože Catrys som mala naozaj rada, ale toto, čo začínajú teraz robiť, nie som z toho vôbec nadšená, ale tak no. Na líčenie očí použijem túto Huda Beauty Topaz Obsession paletku, ktorá má takéto zloženie očných tieňov. Presne dokonalá ideálna paletka na jeseň. Ja si miešam túto okrovu s touto tehlovo-hnedou. A idem do tohto ohybu a idem naozaj až úplne ku vnútornému kútiku. A smerom vonka pridávam trošku tej okrovej. Takže trošku ma týmto Catrys sklamal a som bola prekvapená, že napríklad Revolution takmer celé leto nevydal žiadnu limitku. Mali tam, myslím, Finding Nemo limitku, Hľadá sa Nemo, ale to bola jediná. Ale už som videla zase na tej nemeckej stránke, že už majú zase limitku s, ako sa to volá to, tá akadémia, tá rozprávka, kde boli tie príšerky SRO, alebo tak nejako sa to volalo, takže už začínajú aj oni s tými limitkami a ja neviem, za mňa je to také príliš veľa. Idem do tejto hnedšej farby, naberiem si tak trošku viacej a idem si stmavovať tento vonkajší kútik. Tam už to môžem našmrdlať vlastne tak, ako mi to príde pod ruku. A prepojím všetky tieto farby. Takže za mňa neviem, naozaj je nutné vykopávať každú chvíľu nejaké nové produkty, mať každé 3 mesiace
nejaké niečo nové v portfóliu, ako neviem, podľa mňa by stačilo rozšíriť portfóliu o nejaké nové odtiene rúžov, líceniek, ako je fakt nutné mať stále nejakú novú radu týchto produktov. Úprimne, ja som si neistá, že napríklad aj v tom Catrice majú prehľad v tom vlastne, čo ponúkajú, aké majú tie, čo ja viem, rúže, tie rôzne rady rúžov, pretože to, aha, tam už ani nie je možné nejako mať v tom prehľad. Beriem si takýto štetec a idem do tejto najtmavšej hnedej. Takže za mňa tieto ich limitky a non-stop stále vykopávanie nových produktov je také až kontraproduktívne. Ľudia sú z toho unavení a úprimne nie každý má taký obrovský budget na kozmetiku, že vie minúť, ja neviem, 200-300 eur a ďalšie veci. Ani použiť nevie toľko produktov, zase nejak extra. A jednoducho, mne sa tento systém nepáči a nejak ani nemám chuť ho už podporovať vôbec, tento systém ich predaja a taký, tak ako momentálne fast fashion v móde, že len čo najviac nových kolekcií, dobre, že už nie každý týždeň obmení celú predajňu, tak takýto istý systém už začína naskakovať aj v kozmetickom priemysle. Ja si beriem na prst túto nádhernú zlatú, ja už mám zlomený nechet, ale zajtra idem na nechty, takže ospravedlňte môj zlomený nechet a dávam si to presne na stred viečka, túto nádhernú zlatú. A nepáči sa mi to jednoducho. Ja nehovorím, že som nejaký extra ekologický človek, som bežný konzument. Idem do tejto zlatej, ale už si beriem štetec, pretože môj dlhý nechet to asi nedá. A prejdem si vlastne k predku a napojem to na tú zlatú. Vezmem si teraz takýto tenký tuškový štetec, idem do tejto hnedej. A prejdem si pod spodnú líniu mihalníc. Ja som taký bežný konzument, áno, kúpim si, čo sa mi páči, ale veľakrát, idem ešte do tej najtmavšej, ale veľakrát jednoducho aj si chcem niečo kúpiť, alebo si niečo kúpim, chcem vám to odporúčiť, že aký je to dobrý produkt a oni to už zrazu v portfóliu po 3 mesiacoch nemajú. Akože, čo je toto za systém, povedzte mi. Normálne som z toho sklamaná, nešťastná, pretože naozaj to musí ísť tak rýchlo v tomto kozmetickom priemysle. Tá sa spýtam tak ako spelíško, a komu tým prospiejete? Akože komu? Ani sebe, ani tým zákazníkom, nikomu tým neprospievajú. Beriem si hnedú linku od Evelyn, že nikomu tým neprospievajú podľa mňa. Musím si preložiť nohy, aby som sa mala kde oprieť a idem si robiť linku, takže a táto huda to zopadáva na to, aká je to drahá značka. No, dobre, takže linku by sme mali, ešte si zoberiem tuto na vnútorný kútik a predložím si. To som si teraz urobil trošku taký Petrana style. Do vnútornej vodnej linky si dávam klasickú hnedú cerusku, pretože toto líčenie je naozaj v takých jemných jesenných farbách. A neprospievajú tým ani sebe, pretože človek si obľúbi jeden produkt a už ho tam nenájde. A neprospievajú ani nám, zákazníkom, že jednoducho sme tak príliš zahltení tými produktami, že už jednoducho nemáme prehľad a nie je to až tak podľa mňa dobré, že je toho až tak strašne veľa. A povedzme si úprimne, tie produkty, ktoré vychádzajú každé 3 mesiace, nie vždy je tá kvalita taká, ako keď by na tom produkte viacej zapracovali jednoducho. Nech mi nikto nerozpráva, že produkt, ktorý vytvárali pár týždňov, bude taký dobrý, ako keď ten produkt niekto vytvára niekoľko mesiacov. Takže, no, dobre, ja si urobím druhé oko a som naspäť.
No a kým som si urobila oči, tak som si dala lepidlo aj na mihalnice, tie Precut Eyelashes od Hebe, ale idem si zatiaľ urobiť pery. Beriem si od Trendy Dab Color Protect Lip Liner vo tieni 0,35. Nebude to úplne tá farba, ktorú som chcela na perách, ale urobím a som také ľahkú kontúru. Táto kontúrka nie je ani zďaleka taká ľahká a príjemná, ako by som chcela si a predstavovala. Dobre, beriem si tieto mihálničky a len si ich takto priťuknem na hviečko. Takže nejak ste nevideli to priamo to lepenie. Je to také, no, je to také výrazné, naozaj sú to typ pixie, takže aj to tak vyzerá, že typ pixie, niečo také kabaretné, výrazné. A keďže máme Pumpkin Spice Latte Makeup, tak beriem také si jediný jesenný odtieň rúžu, ktorý mám od Revlonu a je to Revlon Super Lustrous Lipstick Cream v odtieni 225 Rose Vine. A naozaj táto kontúrka sa k tomu absolútne nehodí, ale nevadí, pretrieme. A keďže máme Pumpkin Spice Latte Makeup, tak beriem také si jediný jesenný odtieň rúžu, ktorý mám od Revlonu a je to Revlon Super Lustrous Lipstick Cream v odtieni 225 Rose Vine. A naozaj táto kontúrka sa k tomu absolútne nehodí, ale nevadí, pretrieme. No ale k tomu líčeniu sa ten rúž hodí. Toto je moja výsledná variácia na Pumpkin Spice Latte Makeup. Je to naozaj makeup takých jesenných, žiarivých farbách. Nie je to podľa mňa zase nie je to nič inovatívne, nie je to nič, čo by sme tu nemali každú jeseň, ale máme nový názov pre toto líčenie. Takže som musela toto líčenie vyskúšať a natočiť vám ho. A toto je naozaj také líčenie, keď môže trošku uberete z intenzity tých tieňov alebo dáte si len nejaký lesk, tak to bude veľmi, veľmi nositeľné na bežný deň. Možno, že s takýmto make-upom by som aj išla vonka, okrem tých mihálnic, ale chcela som, aby ste videli, ako to vyzerá aj s tými mihálnicami. Vy mi napíšte do komentárov, čo hovoríte na tento momentálny trend kadejakých make-upov. Ale mne je to trošku smiešné, ale tak samozrejme každý sa snaží niečím zaujať. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli dokonca toto video. Dúfam, že sa vidíme čo najskôr pri ďalšom videu. A samozrejme môj Instagram. A bola by som veľmi rada, keby ste ma to začali sledovať, aby vám neušlo žiadne ďalšie moje video. A prajem vám ešte pekný deň. Ahojte.